Svarog je mocný boh s ohňom v ruke. Mňa neuhasíš, ja som plameň na nebi. Kujem prísahy, aj keď hrozí, že ma zomelie hnev. Moje ruky vedia tvoriť, aj všetko zničiť naraz. Pretože vášeň nie je poriadok, ale divoký náraz. Veles, ten, ktorý tká chaos pod zemou. Temný strážca života i smrti. Kým sa Perún hrdí, ja sa schovám pod koreň. Mám na predaj všetko, bohatstvo aj tvoj tieň. Poriadok je nuda, zákon je pre hlúpych. Ja beriem, čo chcem, sľubujem, čo zúfalý kúpil. Traja hrdinovia, traja kováči osudu. Sme oheň, obchod a blesk, čo nás drží v kruhu. My píšeme príbehy o boji, o zrade, o cene, aby si vedel, aký je rozdiel medzi zlom a činom cenným. Perún, mohutný hromovládca a ochránca spravodlivosti so sekerou v ruke. Mňa nemôžete oklamať ani ukuť ma hnevom. Viem o každom tieni, čo stvoril Veles pod zemou. Moja sekera neváha, môj hnev je spravodlivosť. A kým ja bdiem, nemôže vládnuť divokosť.